Marco Polo. Uväznenie, ktoré zmenilo dejiny. Vo väzení Marco Polo diktoval svoje úžasné príbehy Rustichelovi da Pisa, ktorý ich zapísal vo francúzštine pod názvom Livres des Merveilles du Monde. Tento text otvoril Európe oči k neznámym kultúram a pokladom Orientu, odhodlane popisujúc fascinujúce miesta ako Čína a Mongolsko. Táto kniha inšpirovala nespočetných objaviteľov, vrátane Krištofa Kolumba, ktorý ju používal ako sprievodcu k svojim vlastným cestám. Z prostého námorníckeho zajatca sa Marco Polo stal symbolom objavovania, ktorý prepojil svet, aký poznáme dnes, s exotikou ďalekého východu. Príbeh Marca Pola nás učí, že aj z ťažkých situácií môže vzniknúť niečo veľkolepé. Jeho diktované spomienky sú mostom medzi svetom západu a východu. Ak chcete spoznávať ďalšie príbehy, ktoré zmenili históriu, sledujte nás a zdieľajte tento príbeh s vašimi priateľmi, objavovanie sa nikdy nekončí.